McLaren, Nokia, na prizemi zlatý bez modáva, hity z podia. Exi Sport, Velda Sport, Renault, Unicredit Bank a Makeup Studio, pri ňom centrum hypotej. Aj John Garfield, aj Chibok Quicksilver a Fuji Galanterka, za ňou Tommy Hilfiger. No proste je to tu celé Pepe Jeans, proste je to tu celé Pepe Jeans. A banky vedia, jaký majú švajčári kurz, VUB vedľa Kartágo Tour. Kanze do sneakers, hovná sere kúte, pani v zveri mexe, zametať ich bude. Potkan nemá výbeh, žije v chov produkte, takže dámy len pokojne, môžte ostať v kľude. Takže dámy len pokojne, môžte ostať v kľude.